Dobrý deň, milí osmáci. Znovu sa nachádzame tu na istom mieste v pokračovaní diaľkovej výučby. Ja sa volám Pavel Blatnický, za tých, ktorí nesledovali predošlú hodinu. Ja som profesor zemepisu na základnej škole 15. oktobra v Pivnici. Dnes začíname novú tému, a to je integračné procesy v Európe a svete. S pojmom integrácia sa často stretáme v novej dobe. Čo znamená tá integrácia? Integrácia vznikla z latinských slov inter, čo znamená medzi alebo pomedzi, a actio, čo znamená úkon alebo výkon. Znamená, integračné procesy sú hlavným predpokladom prosperity všetkých krajín a národov v súčasnej dobe a sú príznačné pre všetky časti sveta. Dnes je zriedkavo nájsť štát vo svete, ktorý nemá kontakty s nejakými inými krajinami. Také štáty, ako sú v izolácii napríklad, to bolo náš susedný štát Albánsko, tam po druhej svetovej vojne. Dnes najizolovanejší štát sveta je napríklad Severná Korea, známa, ktorá obdržiava kontakty iba napríklad s Čínou a s Ruskom a s ostatnými krajinami sveta nemá nejaké integračné procesy, to je nemá styky s inými krajinami sveta. No, my budeme rozprávať o integračných procesoch predovšetkým pre Srbsko. Jednotlivé krajiny sveta sa z rozličných dôvodov, to môžu byť politické, ekonomické, môžu byť vojnové dôvody, začali regionálne zoskupovať do rôznych druhov zväzov, spoločenstiev a iných foriem združovania. Znamená, integrácia krajín znamená zoskupovanie sa krajín z rozličných dôvodov. Hovoril som, to môžu byť rozličné dôvody, ekonomické, politické, dopravné napríklad a tak ďalej. V tomto zmysle pre Srbsko najväčší význam dnešnej dobe má Európska únia. V samej Európskej únii predchádzalo Európske hospodárske spoločenstvo pre uhlie a oceľ, skrátka ESUO, a Malá Európa. ESUO vzniklo v roku 1951, keď sa 6 krajín strednej, južnej a západnej Európy zoskupilo hlavne pre, samé meno hovorí, pre uhlie a oceľ. To boli krajiny, ktoré v tom čase mali najvyvinutejšie aj Spojené kráľovstvo, ale od európskych krajín, najvyvinutejšie tieto dve hospodárske činnosti, znamená baníctvo a kovospracujúci priemysel. To boli Nemecká spolková republika, Taliansko, Francúzsko a tri krajiny tzv. Beneluxu, to sú skratky začiatočných písiem, krajín Belgicko, znamená BE v Beneluxi, NE je Nederland alebo Holandsko a Luxembursko Lux. Stretali ste sa, aj sa budete stretať s tým pojmom Benelux. Aj skôr, než začala Európska únia a toto Európske hospodárske spoločenstvo, tieto tri krajiny, znamená Belgicko, Holandsko a Luxembursko, už boli v nejakej únii krajín. To je vlajka toho ESUO, alebo Európskeho spoločenstva pre uhlie a oceľ. A tu je mapka tých krajín. Na mapke to, čo je zaujímavé, že Spolková republika Nemecko a dnešné Nemecko sú nie isté krajiny. Spolková republika Nemecko alebo bývalé západné Nemecko. Tu vidíte, že chybuje dnešné, to je bývalé východné Nemecko. Iba táto
bodka jedna, to je západná časť mesta Berlín, ktoré patrilo Spolkovej republiky Nemecko. Po rozpade Sovietskeho zväzu prišlo ku spájaniu aj toho východného Nemecka a dnes jestvuje tiež Spolková republika Nemecko. Podpísaním rímskej zmluvy alebo rímskej dohody v roku 1957 tieto krajiny, znamená ESUO, krajiny ESUO, menia názov na Európske hospodárske spoločenstvo, skrátka EHS. Neskôr sa do toho Európskeho hospodárskeho spoločenstva zapojili Spojené kráľovstvo, to je kratší názov dlhšieho názvu štátu Spojené kráľovstvo Veľkej Británie a Severného Írska, ktoré my často voláme aj sama Veľká Británia, ale to je nesprávny názov. Správny názov je Spojené kráľovstvo, alebo sa môže používať skrátka United Kingdom alebo UK. Potom Írsko, Dánsko, Španielsko, Portugalsko a Grécko. Týchto 6 krajín zvýšilo Európske hospodárske spoločenstvo na úhrne 12 krajín a vznikla nová vlajka, ktorá má 12 hviezdičiek. Aj tá predošlá vlajka, aj táto vlajka nám poukazuje na nasledovnú vlajku, ktorá bude v nasledovnom slajde. Znamená, na tejto mapke Európy máme tých prvotných 6 krajín, to je zelenou farbou, aj 6 krajín, ktoré sa zapojili neskôr do Európskeho hospodárskeho spoločenstva, to sú Spojené kráľovstvo Veľkej Británie, Severného Írska, Írsko, Dánsko, Španielsko, Portugalsko a Grécko. Som vám hovoril za vlajku, modrá farba a hviezdičky uvidíte na vlajke Európskej únie. Samé to Európske hospodárske spoločenstvo sa zmluvou o Európskej únii, ktorá bola podpísaná v holandskom meste Maastricht 7. februára 1992 roku a do platnosti prišla 1. novembra 1993 roku, zmenilo názov na Európsku úniu. A samotné Európske hospodárske spoločenstvo bolo do tej únii integrované. Samé sídlo Európskej únii je v Bruseli, hlavnom meste Belgicka. Väčšina krajín členky Európskej únii dnes, ale aj vtedy, zaviedli spoločnú menu, ktorá sa nazýva euro. No to je tá vlajka Európskej únie. To je vlajka tiež modrej farby a v kruhovom útvare 12 hviezdičiek. Tých 12 hviezdičiek je tých 12 krajín Európskeho hospodárskeho spoločenstva, ktoré tvorili základ Európskej únie. Na tejto mapke, mapke Európy, sú modrou farbou vyznačené všetky krajiny Európskej únie, v ktorých je euro valuta, to je mena alebo moneta. Ostatné krajiny Európskej únie, ktoré nemajú euro ako svoju menu, sú tieto krajiny označené touto tmavšou sivou farbou. Vidíte, že na tejto mapke je už Spojené kráľovstvo farbou, ako aj krajiny, ktoré nie sú členkami Európskej únie, pretože od februára, to jest od tohto roku vo februári Spojené kráľovstvo vyšlo z Európskej únie. Ale máme aj zaujímavý prípad dvoch krajín, ktoré sú touto blečou modrou farbou, ktoré nie sú členky Európskej únie a majú euro ako menu. To je Čierna Hora a Kosovo, ktoré je pod
protektorátom Unmiku. Čo stýka samotnej Európskej únie, prvé rozšírenie Európskej únie bolo v roku 1995, znamená 2 roky po 3 roky po založení a 2 roky po platnosti tej Maastrichtskej dohody, keď do Európskej únie vstúpili Rakúsko, Švédsko a Fínsko. Samým tým sa počet krajín zväčšil na 15. Vlajka zostala istá, mysleli, že nebude viacej krajín dlhšiu dobu a nemenili ani vlajku. Nasledovné rozšírenie bolo 1. mája 2004, znamená skoro 10 rokov prešlo po nasledovné rozšírenie Európskej únie. Vtedy do Európskej únie zišlo nových 10 krajín a to sú predovšetkým krajiny, ktoré vznikli rozpadom Sovietskeho zväzu, rozpadom Varšavskej zmluvy a rozpadom SFRJ alebo Socialistickej federatívnej republiky Jugoslávie. A to sú nasledovné štáty Estonsko, Lotyšsko a Litva. To sú tri štáty bývalej republiky Sovietskeho zväzu, potom Poľsko, Česko, Slovensko. Poľsko bolo členkou Varšavskej zmluvy, Česko a Slovensko vznikli rozpadom, to jest rozchádzaním týchto dvoch krajín z bývalého Československa. Potom máme Maďarsko a jediná krajina, ktorá v tom čase zišla z bývalej SFRJ, to bolo Slovinsko. Aj máme Maltu ako ostrovný, aj Cyprus ako ostrovný štát. S tým, že čo sa týka Cyprusu, iba južná časť Cyprusu, ktorá je tzv. Grécka alebo samostatný štát Cyprus, vošla do Európskej únie, kým severná časť Cyprusu, ktorá je anektovaná od Turecka, to je okupovaná od Turecka, dnes nepatrí do Európskej únie. Roku 2007 sa do Európskej únie pripájajú aj Rumunsko a Bulharsko a ostatná krajina, ktorá zišla do Európskej únie, bola roku 2013 Chorvátsko. Máme aj prípad, že vo februári tohto roku Spojené kráľovstvo tzv. Brexitom, to je skratka BR Británia, exit východ, znamená východom Británie z Európskej únie sa počet členky Európskej únie zmenšil na 27, ktoré platí aj dnes. No to bolo pred 2 mesiace. Európska únia od 19. decembra 2009 roku pre občanov Srbska zrušila vízovú povinnosť a odvtedy sa zo Srbska môže cestovať do krajín Európskej únie bez vízy, to je bez vízového režimu. Ten bezvízový režim sa nazýva Bielý Schengen. Podľa mesta Schengen, kde bola podpísaná dohoda o vízovom a bezvízovom režime medzi krajinami Európskej únie a krajinami, ktoré nepatria do Európskej únie. Srbsko 22. decembra znamená iba 3 dni po bezvízovom režime podala žiadosť o prijatie za plnoprávneho člena Európskej únie a odvtedy Srbsko kráča k ceste k Európskej únii. Na tejto mapke vidíme tých 27 členky Európskej únie. Pardon. Toto je Schengen, nie Európska únia, toto je mapka Bielého Schengenu. Znamená, okrem krajín, ktoré patria do Európskej únie, máme aj krajiny, ktoré nie sú členky Európskej únie a sú v Bielom Schengene. To sú napríklad Švajčiarsko, ktoré nie je členkou Európskej únie, Island, ktoré tiež nie je členkou Európskej únie a Norsko, ktoré tiež nie je členkou Európskej únie. V tomto momente
Chorvátsko, Rumunsko a Bulharsko sú v prístupnej fázi do šengenského bezvízového režimu. Takže keď zo Srbska napríklad idete do Slovinska, prechádzate najprv hranicu Európskej únie v Chorvátsku, čo je normálne, lebo Európska únia nemá medzi svojimi krajinami hranice iba v tejto časti. A keď schádzame do Slovinska, zase prechádzame cez hranicu, lebo Chorvátsko nie je v šengenskom režime a Slovinsko je. Takisto napríklad, ak cestujete z Rumunska, ktoré je členkou Európskej únie, cez Maďarsko napríklad na Slovensko, tiež musíte prechádzať hranicu medzi Rumunskom a Maďarskom. Regionálna spolupráca Srbska znamená, som už rozprával, krajiny sveta nemôžu fungovať v dnešnej dobe ako samostatné odvojené krajiny od iných. Musí jestvovať spolupráca medzi krajinami, pretože ani jedna krajina na svete nemá všetko to, čo potrebuje jej obyvateľstvo. Preto jestvujú rozličné typy spolupráce. Naša krajina má vyvinutú a rozvetvenú regionálnu spoluprácu. Čo znamená regionálna? Regionálna spolupráca znamená spolupráca krajín, ktoré sú v regióne. Srbsko sa nachádza v regióne Balkánskeho polostrova. Presnejšie v dnešnej dobe my geografi častejšie používame termín juhovýchodná Európa. Srbsko podpísalo a je členkou rozličných regionálnych spoluprácí, ako proces spolupráce v juhovýchodnej Európe, potom proces spolupráce v povodí Dunaja. Znamená, v tejto spolupráce v juhovýchodnej Európe sú väčšina krajín na Balkánskom polostrove. V povodí Dunaja znamená všetky krajiny, cez ktoré preteká Dunaj, a to sú idúc od Nemecka, Rakúsko, znamená Nemecko, Rakúsko, Slovensko, Maďarsko, Srbsko, Chorvátsko, Rumunsko, Bulharsko, Ukrajina aj Moldavsko, ale v tejto sa nachádza aj v tejto regionálnej spolupráci sa nachádza aj Česko, pretože väčšina českých riek sa vlieva práve do Dunaja. Potom máme dohodu o voľnom obchode CEFTA a tak ďalej. Táto CEFTA alebo dohoda o voľnom obchode je veľmi zaujímavá medzinárodná organizácia, to je regionálna spolupráca, toto je jej vlajka. Väčšina krajín tzv. Východného bloku a bývalej Socialistickej federatívnej republiky Jugoslávii boli členkami a sú dnes členkami CEFTY. Tu vidíme, žltou farbou sú vyfarbené krajiny Poľsko, Česko, Slovensko a Maďarsko, ktoré boli v CEFTE a vyšli v roku 2004. Keď vošli do Európskej únie, samotným tým vchodom do Európskej únie ich membership alebo ich členstvo v CEFTE sa pretrhlo. Potom máme, oranžovou farbou máme Slovinsko, ktoré tiež vyšlo roku 2004. Potom máme Rumunsko a Bulharsko touto fialovou farbou, ktoré vyšli v roku 2007. Chorvátsko zelenou farbou, ktoré vyšlo 2013. To sú väčšinou, znamená roky vchodu týchto štátov do Európskej únie alebo niekoľko rokov neskôr. A dnešné krajiny, ktoré ešte stále sú členkami, sú červenou farbou. A to sú nasledovné. Srbsko, Bosna a Hercegovina, Albánsko, Čierna hora, Macedónsko a aj Moldavsko. Znamená, krajiny, ktoré sú členky CEFTY dnes, to sú tieto bývalé republiky Socialistickej federatívnej republiky Jugoslávie, Srbsko, Bosna a Hercegovina, Čierna hora, Macedónsko, potom Albánsko aj Moldavsko.
Okrem tejto regionálnej spolupráci, Srbsko spolupracuje aj v mnohých iných medzinárodných organizáciách, lebo tam na počiatku sme napísali integračné procesy v Európe a svete. Po rozpade Sovietskeho zväzu sa rozpadla aj tzv. Varšavská zmluva. To bola vojenská organizácia, ktorá bola pandám, alebo ktorá bola opačná strana NATO organizácii alebo Severoatlantickej vojenskej zmluve, na čele ktorej boli Spojené štáty americké a na čele Varšavskej zmluvy bol Sovietský zväz. Rozpadom Sovietskeho zväzu sa rozpadla aj Varšavská zmluva a mnohé východoevropské krajiny po rozpade tej Varšavskej zmluvy podpísali program tzv. Partnerstvo za mier. Mnohé krajiny sú dnes už aj členkami tej Severoatlantickej vojenskej zmluvy NATO. Samotné Srbsko podalo žiadosť v roku 2006 a bolo prijaté do Partnerstva za mier. Za prijatie do NATO myslím, že Srbsko ešte stále vedie politiku, ktorá je mierumilovná, ktorá ide na to, že Srbsko nie je členkom ani jednej vojenskej organizácie sveta, ktoré nie sú pod Spojenými národmi. O Spojených národoch budeme neskôr. Zasa mi kraj prednášky. Máme tu jednu mapku. Modrou farbou sú krajiny v Európe, ktoré sú členky NATO. Vidíte, že je to Grónsko. Grónsko je časť Dánska. To sú Island, Norsko. Potom Spojené kráľovstvo. Väčšina krajín Južnej Európy, okrem Srbska, Bosny a aj Kosova. Ale aj krajina juhozápadnej Ázie, to je Turecko. Znamená, to sú aktívne členky. Bosna a Hercegovina tiež podnesla žiadosť o prijatie do Partnerstva za mier. Pre ňu je osobitný akčný plán pre členstvo najprv do Partnerstva za mier a neskôr aj do samého NATO. Srbsko, ale aj krajiny ako sú napríklad Ukrajina, Gruzínsko, Arménsko, Azerbejdžan, Kazachstán majú individuálny akčný plán partnerstva, ale zatiaľ len partnerstvo pre mier. A krajiny, ktoré sú v partnerstve pre mier, to sú Írsko, Rakúsko, Švajčiarsko, Švédsko, Fínsko, Bielorusko, ale aj samotné Rusko je v tej organizácii Partnerstvo pre mier. Znamená, Partnerstvo pre mier aj NATO nie sú isté. Partnerstvo pre mier je iba predchodca NATO. Myslím si, že Rusko nikdy nezíde do NATO a za ostatné krajiny som nie istý. Aj nakoniec hashtag zostaňte doma. Vidíme sa na budúce. Dovidenia.